Ty si dudok. Ty si ale dudok. No, konečne sa nám aj ozvala. Aj. Čo sa nám nepáči? Čo sa ti nepáči, Timi? My ťa budíme. Možno ju nechajme spinkať. Nie. Odchodil. Ja vás kamerujem teraz, ako sa ľubkáte, tulkáte. Teraz nás odfoď. Kamerujem vás teraz. Odfoď. A ja vás teraz kamerujem. A odfoď nás. Lebo ja som chcela nakamerovať, ako pekne sa tulíš ku Timejke. Ako sa s ňou pekne rozprávaš. Oj, grči. Moje zlato. Sa prebudila. Giziki? Jo. No pagadi. Grčky. Mamka, chcem ju odfotiť, aká je pekná. Prosím, mamina. Mamka. No, prosím. Mamina, chcem ju odfotiť. Ne. Aha, zase sa hlási. Tak chceme. Kto sa hlási? Všade sa popozerá. Kto sa hlási? No, tak. Už si sa prebrala trošku. Odhryzni mu z nosa. Odhryzni mu z nosa. Tak, povyberaj šušne. Niekedy ma plakať. Na tebe žialia očko.